Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik. Pred sebou mám dva najdrahšie a dva najluxusnejšie modely od Segwaya GT3 Pro a GT3. Toto je porovnávacie video, pretože svojím spôsobom, keď sa na prvý pohľad pozriem na tieto obe kolobežky, vyzerajú úplne rovnako a prakticky ani nerozoznáte na prvý pohľad, ktorá z kolobežiek má jeden alebo dva motory. Samozrejme z popisu viete, že GT3 Pro má dva motory, ale GT3 má iba zadný motor a tento predný motor je fejkový motor, respektíve je tam asi len niečo také ako puklica. No a v tomto videu sa pozrieme na to, že aké sú tu rozdiely, pretože najmä je tu výkonnostný rozdiel a cenový rozdiel, lebo medzi tými kolobežkami je medzera 1200 eur, čo je strašne veľa peňazí. Čiže čo dostaneme za svoje peniaze pri GT3 a čo dostaneme za svoje peniaze pri GT3 Pro? Ak vás toto porovnanie zaujíma, sledujte toto video. Čo sa týka dizajnu, obe kolobežky majú toho veľa spoločného, sú takmer navľaz rovnako dlhé, vysoké a rovnako tak je navľaz rovnaká aj výška od nášľapu k riadidlám. Čo je tu iné je zavesenie predného kolesa a zavesenie tlmiča, kde tu máme hydraulicky nastaviteľný tlmič s takým trošičku iným štýlom osadenia a tuto, aj keď to na prvý pohľad tak nevyzerá, je vidlica, ktorá je tiež hydraulická a je schovaná v takejto kapotáži. No ale obe tieto kolobežky prúžia veľmi dobre. Zadné zavesenie kolesa je, ak sa nemýlim, na 99% rovnaké. Je tam hydraulicko-pružinový tlmič, ktorý je asi aj rovnakého rozmeru. Je veľmi ťažké sa k nemu dostať, takže musíte mi len veriť. A ak máte niekto inú informáciu, tak mi rozhodne dajte vedieť. Mne sa napríklad pri GT3 páči to, že aj keď je to iba jednomotorák, tak vpredu máte pocit tiež, že máte motor, pretože je to vyplnené. A tým pádom tá kolobežka má podľa môjho názoru taký čistejší dizajn. A mne sa to celkom aj páči. A rovnako GT3 Pro aj GT3, aj všetky tohtoročné modely od Segwaya majú technológiu SegRide, čo znamená zavesenie vidlice pred oskou kolesa, čo vám zabezpečí lepšiu stabilitu. No a ten najväčší rozdiel medzi týmito kolobežkami je vo výkone, pretože tuto máme v špičke 2400 W a tuto máme v špičke 7000 W. 48V systém versus 72V systém a z toho plynú aj samozrejme určité obmedzenia pre GT3 a výhoda pre GT3 Pro, kde maximálna rýchlosť je 80 km za hodinu a z 0 na 50 km za hodinu viete zrýchliť za necelé 4 sekundy a za 4 sekundy aj so 115 kg jazdcom. GT3 má obmedzenie v Európskej únii na 25 km za hodinu, čiže tam sa moje bádanie aj končí. Ak by bol ale niekto šikovný a chcel túto kolobežku odblokovať, vie ju odblokovať na 50 km za hodinu, ale samozrejme nebude sa to rovnať výkonu, ktorý ponúka GT3 Pro. Ale GT3 Pro je v podstate zakázaná v Európskej únii na také bežné vozenie, ak ma pamäť neklame. Ale zase na druhú stranu môžete mať poistené aj drahšie kolobežky, aj výkonnejšie kolobežky podľa určitého zákona, aspoň na Slovensku. Ale druhý zákon hovorí, že s takýmito zariadeniami by ste nemali do cestnej premávky. Tuto máme rýchlosť maximálne do 25 km za hodinu, ale zase na druhú stranu kolobežka prekračuje maximálnu váhu 25 kg, pretože má 39, niečo. Dobre, my nechajme už tie zákony, aj tak to nikoho nezaujíma a všetci si aj tak robia, čo chcú, teda aspoň zatiaľ. Čo majú rovnaké tieto kolobežky? Ako som už hovoril, ten dizajn je rovnaký, sklápanie je rovnaké a svetlá sú rovnaké, čo je super, že aj táto lacnejšia verzia GT3 Pro má rovnaké svetla, rovnaké obrysové svetlo, rovnaké stretávacie svetlo a aj diaľkové svetlo, ktoré fungujú absolútne perfektne. Smerovky sú separátne, dokážete ich používať aj ako núdzové svetlo. Kokpit je úplne rovnaký, čiže rovnaký displej, ktorý je vynikajúco viditeľný. Rovnaké je aj rozloženie knoflíkov, ktoré je ako v kokpite stíhačky, čo sa mne veľmi páči a veľmi mi to imponuje. Rozdiel na kokpite je to, že tu máme hydraulické brzdy pri GT3 Pro a tu máme lánkové brzdy, čo pri rýchlosti 25 km za hodinu celkom aj postačuje. Asi aj pri rýchlosti 50 km za hodinu to bude stačiť, ak tam budeme mať zvolenú rekuperáciu na tom silnejšom
režime. Aplikácia pre obe kolobežky je rovnaká. Segway to má naozaj veľmi dobre poriešené, akurát, že GT3 Pro má omnoho viac funkcií, ale GT3 má tu takisto AirLock, aplikáciu FanMy, čiže viete si lokalizovať zariadenie. Opäť škoda, že to funguje iba pre iOS zariadenia. Máme tu ďalšie a ďalšie benefity, o ktorých sa môžete dozvedieť zo samostatného videa s GT3. Ešte ak sa vrátim k tomu dizajnu. Trošku sa mi viac páči toto šedé prevedenie ako toto, ja neviem, champagne, alebo zlaté, alebo neviem aké okapotovanie kolobežky. GT3 mi v tomto viacej imponuje. Inak mám pocit, že sú aj rovnako široké, čiže ten komfort alebo diskomfort na šľape bude pri oboch kolobežkách rovnaký. Čo sa týka nabíjania, je komické si dať do porovnávania 72V nabíjačku pri GT3 Pro a 48V nabíjačku pri GT3. Tá od Pro verzie je asi dvojnásobne väčšia a ťažšia ako pri verzii GT3. Rýchlosť nabíjania bude tým pádom v podstate podobná, pretože Pro verzia má aj o mnoho väčšiu baterku. Jazdné vlastnosti, tu sa nemusíme baviť, obe kolobežky sú perfektne stabilné. Bohužiaľ GT3 som vedel vyskúšať iba do rýchlosti 25 km za hodinu, takže pri tejto rýchlosti a pri tejto konštrukcii sa vôbec ničoho nemusíte obávať. Ak si to niekto odblokuje na 50 km za hodinu, tam tá jazda môže byť o mnoho zábavnejšia. Pri GT verziách sa mi páčia pneumatiky. V oboch prípadoch máme v podstate rovnaký design. Vyzerá to, ako keby sme tam mali PMTčka. Pneumatiky sa vyznačujú vynikajúcou stabilitou na asfalte, pretože svojim zaoblením vám lepšie pomáhajú kopírovať terén aj vo vyšších rýchlostiach, čo pri GT3 asi veľmi neoceníte, pokiaľ máte zablokovanú, ale pri Pro verzii to je paráda. Dojazd. Ten uvádza výrobca niekde na úrovni 135 km, pokiaľ by sme išli v ekorežime a na jeden motor. Čo ja rozhodne určite nepôjdem a nešiel som ani. Ja som si dal range test na Biely kríž z Petržalky na Biely kríž po Jurave, po priletisku naspäť domov. Išiel som cirka rýchlostiami od 35 km za hodinu do 77-78 km za hodinu. Podľa toho, ako sa mi chcelo a čo som chcel práve v tej chvíli vyskúšať. Dojazd na úrovni 65-70 km v mojom prípade a pri zaťažení 105-110 kg je podľa mňa perfektný, pretože je tu iba 2160 Wh batéria. Ja som s týmto dojazdom nesmierne spokojný. A ak by ste sa pýtali, že aký by bol dojazd, keby som v kuse išiel iba race mode, tak vám skúsim povedať moju skúsenosť toho rýchlostného testu. Išiel som stále iba v race mode a vždy som zapínal boostovací režim. Celý ten test zabral približne 10 km a ostalo mi 73% šťavy. Tie percentá Ninebot veľmi dobre odčítava, takže to je asi jediná kolobežka a jediný výrobca, kde tým percentám naozaj verím. Urobil som 10 km a zožralo mi to 27% baterky. Ak to zhruba spriemerujem, tak so svojím zaťažením približne 110-115 kg by som urobil s race režimom a boostovaním približne 40 km, čo nie je zle. Nakoľko tu máme 48V systém a relatívne malú, iba takmer 900 Wh batériu, asi vás bude zaujímať, aký je to vlastne dojazd. A v podstate ja nie som ten najmenší jazdec na trhu, ktorý robí recenzie na kolobežky a mám zhruba 1,90 m aj s teniskami a 105 kg. A keď si dám nejaký ten ruksak, tak aj 107 kg. A urobil som 40 km v takom zvlnenom teréne s tým, že mi ostalo ešte asi 10-12 km, možno že aj o niečo viac na zvyš. Áno, možno, že si myslíte, že nie je tohto veľký dojazd, ale ja som veľmi rád, že v tom teréne, v ktorom som sa ja pohyboval, tak táto kolobežka to úplne v pohode zvládla. Samozrejme, Pro verzia má o mnoho viac výkonu, má tam aj predný motor a aj väčšiu batériu tým pádom a tá znesie toho o dosť viac ako GT3 verzia. Ale ja som s týmto dojazdom celkom spokojný. Pokiaľ by som išiel iba po rovine, tak so svojím zaťažením by som si trúfam povedať, že urobil aj 60 km. Pri rýchlosti 25 km za hodinu samozrejme. Toto nie je odblokovaná verzia. Pri odblokovanej verzii tam by to už bolo s tým dojazdom o niečo horšie, ale pravdepodobne v tejto druhej polovici tohto roka si budete vedieť kúpiť extra batériu navyše, ktorú pripojíte presne tu a tým vlastne zvýraznite svoj dojazd. V čom má GT3 návrh oproti GT3 Pro? Jednoznačne vo svojej váhe, pretože pozeráme sa na 39 kg versus 53 kg. A ak tú kolobežku plánujete často prenášať či už v autobuse, v kufri auta alebo vo vlaku, tak ľahšie sa vám bude pracovať s necielenými 40 kg ako s 53 kg. A pýtate sa možno ešte na to, že kde je rozdiel tých 1200 eur, pretože tuto máme nejakých 2800, respektíve cca 67 000 versus 39 000 českých korún, alebo ak chceme 1500-1600 eur. Ten rozdiel je v tom výkone, v
v tej veľkej batérii oproti samozrejme GT3 a to, že tu máme 7000 W výkon, 72V systém. Maximálna rýchlosť 80 km za hodinu a perfektné jazdné vlastnosti. To bude ten najväčší rozdiel v tých 1200 eurách. Ak bude niekto z vás šikovný a odblokuje si túto kolobežku a chce mať proste dizajnovo špičkovú kolobežku, ktorá výborne svieti, má perfektné smerovky a samozrejme aj dobrú konštrukciu a nevadí mu ten jeden motor, tak ušetríte dosť veľa peňazí a máte výbornú, stabilnú kolobežku, na ktorú sa určite budú všetci pozerať. Ale ak si tú rýchlosť odblokujete, môžete prísť o záruku. Je to vyslovene len vaše rozhodnutie a vaše riziko, či sa s tou kolobežkou niečo stane po odblokovaní alebo nie. Pri oboch kolobežkách je fantastické to, že na displeji sa vám zobrazuje aj meno volajúceho. Treba si to však ale v nastaveniach Bluetoothu kolobežky nastaviť. Ani nie tak v nastavení aplikácie, ale v nastavení systému vášho telefónu v sekcii Bluetooth, kolobežka a povolíte kontakty. Teda aspoň tak je to pri iOS zariadeniach. Je to možno, že užitočná feature a v prípade, keď máte celotvarovú prilbu, počujete, cítite, že vám vibruje telefón a na displeji kolobežky sa vám zobrazí, kto vám volá. Môže to byť užitočné presne kvôli tomu, aby ste vedeli, či tomu človeku potrebujete hneď odpovedať, alebo to má proste čas. S navigáciou pri oboch kolobežkách som nebol nejako moc spokojný, pretože stále ma to posielalo na cestu a nie na cyklochodník, čiže tam asi ešte potrebuje Segway minimálne v slovenských mapách alebo bratislavských mapách trošku popracovať, ale pevne verím, že sa to v budúcich aktualizáciách snáď aj upraví. Segway ma tento rok veľmi príjemne prekvapil. Tie kolobežky sú unikátne a vždy, keď sa na ktorúkoľvek z nich postavím, všetci vedia, že je to Segway a žiadna iná značka. Práve aj kvôli tomu sa mi páčia tieto GT verzie, ktoré sa ešte odlišujú od ostatných rád, ktoré Segway ponúka. Sú to top modely a bolo mi cťou si vyskúšať jazdu na GT3 Pro a rovnako tak aj na GT. Myslím si, že kúpou jednej z týchto kolobežiek určite urobíte dobrú investíciu, ak si chcete kolobežku kupovať na dlhšie obdobie. Ak sa chcete povoziť jednu sezónu a potom to predať, pravdepodobne to pre vás až taká dobrá voľba nebude, pretože tá kolobežka nie je lacná. A tie peniaze sú investované napríklad do technológií, do aplikácie a do toho, že máte stále aktuálnu a aktualizovanú kolobežku, či už je to GT3 Pro, GT3 alebo ostatné série od Segwaya. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k porovnávaniu medzi dvoma najvýkonnejšími a najdrahšími zariadeniami od Segwaya. Verím, že vás video bavilo a možno, že ste aj chceli vidieť takéto jednoduché porovnávacie video medzi týmito modelmi, aby ste si možno vedeli vybrať tú kolobežku, ktorá vám sadne lepšie. Či už je tá cena 1500 alebo 1600 eur v prospech GT3, alebo tých 2800 zhruba pri GT3 Pro. Dajte mi vedieť do komentára, ktorú z týchto kolobežiek by ste si vybrali a prečo. A ak vás toto video bavilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto mojho YouTubeového kanála, za čo vám samozrejme veľmi pekne ďakujem. No a vidíme sa spolu pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.